zle od žalúdka. Daj mi pokoj, ser. No super, no tak si tam. Ďakujem ti. Hej, vítaj znova. Vítaj na návšteve. U mňa si vždycky vítaná, vieš? Hejka, prosím. Nie, ďalší, skoč zase na mňa. Ja som zase zaspala, že? Normálka, idem sa napiť, len tak, lebo viem, že tu mám niečo v dome. Ja už boli hlasy telo. Prvý deň hororovýku a toto som fakt nečakala. Už nikdy v živote si nebudem vyberať hororovky od ľudí, nikdy. No poď, vybakni. Bak, skoč do prdele. Pekná kuchyňa, Edwist. No poď, skoč na mňa. Skoč, ja už nič neprekvapí. Áno, tu budeš pod stolom, že? Ako dlho budem mať stále tieto nočné mory? Neviem, baby, lebo si pekne blbá chodíš do opustených škôl. Alebo ja neviem, že či ani to nebol som. Do našej izby. Som ja? To som ja, že ja som tá príšera? Tak to je GG. Môžem sa vidieť, že ja som tá príšera? To je nejaký plot twist? Nie, neskáč na mňa. Som mŕtva? Nie, len to je plot twist, že si príšera ty určite. Don't worry, it's not over yet. Alebo som schizofrenik nejaký. Je to spánková paralýzy experience a dúfam, že sa pozrieš na naše ďalšie hry. Nepozriem, bo nikdy som hrala túto hru. Neviem, čo budem robiť